A teraz baby mi hovoria vzadu, že jaj, že aha, ty si tam povedala, že ja som top. A druhá zase nie, ona povedala, ja som boh. A ja, že čo? Hovorím, že ja som povedala, že ja som pop. A potom tam mi počula, tuším si, ja som pop. A vlastne Vicky s Katkou, alebo Vicky a Sima, tuším, počuli, ja som pop, alebo ja som boh. Že každý počul voľačo iné. Čo ste počuli vy? Alebo ako ste mi rozumeli vy? Lebo my sme sa strašne vybavali na tom backstage. Ja som slyšel pop, OK. Lebo ja som povedala pop. Nie, ani top, ani boh. Ale ujebali sme sa na tom, že to by bol jaký štýl, keď poviem, že ja som top. Dobre, super. Keď ste počuli pop, tak dobre ste počuli. Dobre. Vlastne koľko stáli? Tieto 3 kilá, ale už tuto mi môže podľa mňa sídliť nejaký vták. Musím ich dať dole a idem na nové v štvrtok. Teším sa, ak si ich umiem. A ja mám topiky, tak si ich v stredu dávam dole. Ja sa vám asi rozpletať. Dominika mi pomôže v stredu, lebo ideme riešiť aj parochne a tak. Takže budem sa rozpletať v stredu niekedy pomať cez deň okolo 2:00 po obede možno. Si to budem rozpletať. Barvice pořadné plánuješ? Zatiaľ ne. Už mám také veľké odrasty, že najväčšie v mojom živote. Mám, že vlasy, ktoré, akože mám tieto spodné, čo mi vyrastajú, mám odrastené potiaľ, toto mám celé ako keby svoju farbu a iba ten zvyšok mám v podstate farbené, ale že toto už celé proste mám, že svoje. Od vrchu mám asi takýto odrast. Čo je proste najextrémnejší odrast v mojom živote. Čo je vážne. Všetko streda, haha, môžeme ich trošku zasvetiť do našich plánov, ukážeme, čo máš. Neviem. Ale určite môžeme porozpletať copy. Som za. Len rozmýšľam, že jak budeme zapletať, že či chceme byť aj na bazéne, alebo že hneď ideme rozpletať. Alebo že rozpletieme a potom dáme chvíľu bazén a potom pôjdeme umývať a farbiť parochne. Umývať vlasy a farbiť parochne. A dávať masky. Neviem. Čo plánuješ, Domi? Jak to spravíme? Chceme aj opalovačku, alebo nechceme opalovačku? Lebo keď chceme opalovačku, tak nemôžeme dávať livestream popri opalovaniu a rozpletaniu, pretože by ma zablokovali, tí vole by mi zobrali aj občianky.